Nestačí si iba predstavovať, nestačí iba naciťovať, pretože my žijeme v hmote, milí moji. Ak chcem stretnúť nejakého muža, potrebujem niekam ísť, aby som ho mohla stretnúť. Potrebujem niečo urobiť, aby som ho mohla stretnúť. To nefunguje tak, že ja sa iba naciťujem, že som bohatá, alebo že mám hojnosť vo svojom živote a niekto zaklope na dvere a povie mi: nech sa páči, delivery, balík som vám doniesla, je v ňom 5 miliónov. Nie. Čo tam chýba? Aký krok tam chýba, ktorý je úplne kľúčový? Ukotvenie v hmotnej realite. Akcia v hmotnej realite. Ak chcem vyhrať, musím urobiť čo? Musím ísť a kúpiť si los. My to potrebujeme neustále ukotvovať v hmote skrze naše konanie, ktoré je v súlade s tým stavom, v ktorom sme v plnosti, v ktorom sme v radosti, v ktorom už to je. Lebo keď si budem meditovať, že som zdravá a potom vstanem a budem jesť nezdravé jedlo, nebudem sa hýbať a budem neustále premýšľať nad všetkými bolestiami a krivdami, keď vstanem z tej meditácie, čo sa stane? Samozrejme, že si nebudem manifestovať to zdravé telo, nebude sa mi to diať.